Mesto Žarnovica, Mestský úrad v Žarnovici upozorňuje právnické osoby a fyzické osoby podnikajúce podľa osobitých predpisov, ktoré sú prevádzkovateľmi malých zdrojov znečisťovania ovzdušia, napríklad vykurovanie so súhrnným menovitým tepelným príkonom nižším ako 0,3 MW, alebo technológie, ktoré sú malými zdrojmi znečisťovania ovzdušia, na povinnosť, ktorá vyplýva zo zákona 401 z roku 98 zbierky zákonov o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia, aby písomne oznámili do 15. februára 2019 Mestskému úradu v Žarnovici spotrebu palív a surovín, z ktorých znečisťujúce látky vnikajú, a ďalšie údaje, ktoré sú potrebné na zistenie množstva škodlivosti znečisťujúcich látok vypustených do ovzdušia, a to za uplynulý rok 2018, a to za každý malý zdroj znečisťovania ovzdušia. Tlačivo oznámenia k poplatku za znečisťovanie ovzdušia pre malé zdroje je k dispozícii aj na webovom sídle mesta Žarnovica pod číslom tlačiva 55, alebo si tieto tlačiva môžete vyzvihnúť aj priamo na Mestskom úrade v Žarnovici, a to na oddelení výstavby, investícií a životného prostredia. Tu v Základnej umeleckej škole v Žarnovici sme mali minulý týždeň interný koncert hudobného odboru, ktorý sa konal vo štvrtok tu v Základnej umeleckej škole v hudobnej sále, a zúčastnili sa na ňom naši žiaci hudobného odboru. Týmto koncertom sme otvorili túto sezónu 2019, a čo nás čaká najbližšie, to je tento týždeň polročná klasifikačná konferencia, ktorá sa bude konať zajtra, čiže tam sa už uzatvárajú známky za tento polrok, a čakajú nás polročné prázdniny, ktoré budú v piatok 1.2. No a do školy opäť naši žiaci aj učitelia nastupujú 4.2., to je pondelok, na budúci týždeň. Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania priznania k dani z nehnuteľnosti. Termín na podanie daňového priznania k dani z nehnuteľnosti mestu Žarnovica na rok 2019 je do 31. januára 2019. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas roka 2018 také zmeny skutočností, ktoré majú vplyv na vyrúbenie dane z nehnuteľnosti na rok 2019. Napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmery alebo druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastávanej plochy stavby, zmena účelu a využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2018 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2018 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2019 na tlačive daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta, alebo je k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Najneskôr do 31. januára 2019 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti na rok 2019 na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi,
a tiež občania, ktorým bol v roku 2018 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2019. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2019. Po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2019 zaniká. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2019, správca dane vyrúbi daňovníkovi pokutu, ktoré minimálna výška podľa zákona je 5 eur. Vážení diváci televízie Panoráma, po úspešnom tzv. Nultom ročníku, ktorý sa uskutočnil v minulom roku vo februári, Športový klub Žarnovica a oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica organizujú oficiálne prvý ročník pingpongovej súťaže s drevenými lopármi pod názvom Lopár turnaj. Ten sa uskutoční v sobotu 2. februára v priestoroch Športového klubu Žarnovica v stredisku paralympijskej prípravy od 10. hodiny. Prihlásiť a prezentovať sa ak môžete v deň konania súťaže v čase od 9. hodiny 15. minúty do 9. hodiny 45. minúty, keď sa uskutoční vylosovanie súťaží dvojhier. Kategórie dvojhry muži a ženy musí byť však vek od 18 rokov. Štvorhry budú nasledovať potom a bude sa losovať na základe výsledku z dvojhry. Súťažiť môžu len občania mesta Žarnovice a jeho mestských častí. Oproti minulému ročníku je zmena a to tá, že sa nebude platiť štartovné. Ďalšie informácie môžete získať na webovom sídle mesta, respektíve na mobilnom čísle telefónu 0908 912 217 u magistra Luboša Dobrodku. V mene organizátorov vás všetkých na toto netradičné športové podujatie srdečne pozývam. Milí diváci, oddelenie kultúry, mládeže a športu spolu s lektorkou tanečného workshopu s Romanou Daničovou pozýva všetky deti vo veku od 4 až 15 rokov na detský tanečný workshop s Romy, ktorý sa uskutoční v sobotu 2. februára 2019 v tanečnej sále kultúrneho domu. Tanečný workshop je rozdelený do dvoch vekových kategórií, pričom deti vo veku od 4 až 6 rokov sa môžu zúčastniť daného tanečného workshopu v čase od 9.30 až 10.30 a deti vo veku od 7 až 15 rokov v čase od 10.30 až 11.30. Pre všetky deti sú pripravené zaujímavé pohybovo-tanečné hry, choreografia v štýle latino, ako aj tvorivá časť pre všetkých malých umelcov. Nezabudnite si však priniesť so sebou vhodné tanečné oblečenie, obuv a vodu. Pre každé dieťa je vstup na daný tanečný workshop zdarma. Oddelenie kultúry, mládeže a športu si vás taktiež dovolí pozvať na vystúpenie solistov dónskeho kozackého chóru Voľný Don z Ruska pod názvom Balalajka 2019. Podujatie sa uskutoční vo štvrtok 14. februára 2019 o 17. hodine v kultúrnom dome. Vstupné v hodnote 5 eur si môžete zakúpiť od 4. februára v Mestskej knižnici. Tešíme sa na stretnutie s vami. Naša činnosť ďalej pokračuje, a to činnosťou záujmových útvarov, ktoré vlastne u nás stále pracujú. A tí, ktorí ešte sa rozhodujú alebo prípadne nevedia, ako efektívne využiť svoj voľný čas, nech sa páči, treba nás navštíviť. Ponúknuté vám budú možnosti záujmových útvarov, do ktorých sa môžete ešte stále prihlásiť. U nás sa dá prihlásiť do záujmových útvarov počas celého školského roka. Okrem záujmovej činnosti, samozrejme, organizujeme aj v tomto období postupové okresné súťaže. A hneď 29. v útorok organizujeme v obradnej sieni mesta Žarnovica okresnú súťaž v prednese povesti Šalianský Maťko, ktorú tento rok prvýkrát organizujeme v spolupráci s miestnym odborom Matice Slovenskej.
Na druhý deň 30. žiaci okresu Žarnovica 5. a 9. ročníkov budú riešiť matematickú olympiádu. No a potom o týždeň, to je 6. už ale februára, sa odohrá v základnej škole v Žarnovici okresné kolo v stolnom tenise žiakov a žiačok základných škôl. Toľko z našej činnosti zatiaľ. Ďakujem.